Čaute, je to tretie video odpoveď. Otázok je 13, myslím, takže mohli by sme ísť na to. Koľko máš rokov? 10 rokov. Kedy si založila blog? Tak, ja som si blog založila 21.10.2011 na moje narodeniny. Keď si robil dizajn, tak dizajn mi robilo niečo v blogu bystar.blog.cz. Si spokojná so svojím blogom? Niekedy hej, niekedy nie. Aké sú tvoje nové obchody? Tak H&M-ko, Tako, Gej, CAčko, Teranová, Milka. Ako by si chcela farbu vlasov? Chcem na takúto. Páči sa ti Hotel Paradise? Vôbec nie. Podľa mňa to nechutné. Aký máš názor na Natáliu Sady? No, už som o nej teda dlho nepočula, ale som sa smiala na jej hlase, takže asi tiež. Inak by moc nevadí. Máš tu jedinca, mám 2 bratov a 1 sestru. Som si už rada. Ako keby, ako mám náladu. Mám rada čokoládu, strašne, ale iba to kvalitné. Žehliš si vlasy? Niekedy áno, niekedy nie. Keď si to dá, tak hej, a keď si máš žehličku? Áno, mám. A teraz do mňa nemôžeme kľať. Dobre, to je všetko. Pardon. Všetko. Uvidíme sa v ďalšej video odpovedi a otázky mi môžete písať pod video. Čaute!